Čiže skúsme si prvý jednoduchý príklad pre adaptívnu reguláciu, čiže budeme sa snažiť dostať, budeme mať systém prvého rádu, čiže povedzme si najjednoduchší systém prvého rádu x sa rovná ax plus u, kde a je väčšie ako 0. Čiže pán Malinič, aký je prenos medzi x-om a u-čkom? Sa čomu rovná, keď máme takúto diferenciálnu rovnicu? No, čiže urobte si Laplaceovú transformáciu tohto, dajte si x-y naľavo a urobte mi pomer. Čiže výsledok je aký? Prosím? 1 lomeno a to nie je. Čiže keď mi urobíte Laplaceovú transformáciu, čo dostanete? X derivované sa na čo zmení? Nie. X derivované v Laplaceovej transformácii s krát x, áno, sa rovná a krát x plus u. Takže pán Pače sa, aký je ten prenos? X to je rovná a, to je minus a, x lomeno u, kde vlastne pri učko je jednotka, čiže to je jednotka, no a tedy bude... Áno. Čiže ak by sme uvažovali, že a je kladné, tak tento systém je stabilný alebo nestabilný? Prečo? Keď je menovateľ rovný nule? Nie, pretože stabilný bol tedy, kebyže poli sú menšie ako nule. Tak. A teraz sú poli A. Takže tento systém je nestabilný. Čiže chceme riadiť nestabilný systém prvého rádu s jednotkovým, no nie, s zosilnením nie, ale tu má hore je jednotka. Aké je zosilnenie, slečná Peterková? Tesne vedľa. Skoro? To už je blízko, veľmi blízko. Minus 1 lomeno a je zosilnenie, tak. Čo robíme? Aká je časová konštanta, povedzte mi. Časová konštanta je to minus. Minus 1 lomeno a. Hej, lebo to videlíte tým ačkom, musíte dostať jednotku. Dobre. Takže chceli by sme tento systém, uvažujeme, že ho máme v nejakej nenulovej počiatočnej podmienke. No. A chceli by sme ho dostať do nuly. No a najjednoduchší spôsob, ako ho dostať do nuly, je dať tam stavový regulátor minus k krát x. Označím si z neznámych dôvodov to káčko hviezdičkou. Čiže chceli by sme sa dostať do nuly, pomocou stavovej spätnej väzby. A zároveň by sme chceli, aby to išlo, aby póly uzavretého regulačného obvodu boli S sa rovná minus AM. No, chceli by sme, aby ten výsledný prenos bol v podstate 1 lomeno S plus AM. Takýto by sme chceli. Čiže ako by sme to mohli urobiť ako navrhnutú konštantu regulátora káčko, lebo máme iba jeden stav, takže to je skalár. Dosaďme si za toto optimálne riadenie, dosaďme si sem, čiže x derivované je ax minus k s hviezdičkou krát x, čiže to je a minus k s hviezdičkou krát x. A my by sme zároveň chceli, aby to bol takýto prenos. No. Čiže, aby to bolo zároveň mínus a modelu krát x. Áno, ešte raz. Chceli by sme, aby póly uzavretého regulačného bodu boli mínus am. Áno, lebo keď si urobíte z tohto Laplaceovú transformáciu, tak dostanete s krát x plus am x, že? Tak to dajme to x von.
niečo takéto by vám vyšli. Čiže tie póly sú minus AM. To znamená, že keby sme vedeli Ačko, tak to naše K by sa dalo vypočítať ako A plus AM. No. Porovnania z tohto a tohto. A minus K s hviezdičkou sa rovná minus AM. Minus AM prehodím na druhú stranu, K prehodím na druhú stranu, dostanem toto. No. Čiže ak by sme vedeli, koľko je ten pól riadeného procesu, vieme navrhnúť také zosilnenie, aby sme ten systém stabilizovali a aby išiel k počiatku s rýchlosťou definovanou 1 lomeno AM časovou konštantou. Dobre, ale my ho nevieme. Takže keďže ho nevieme, tak si teraz navrhneme adaptívne sledovanie toho modelu. Dobre, a budeme postupovať následovne. Čiže skúsme si najprv x derivované, ja to zase opíšem, ax plus u. A doplňme si tam dvakrát toto minus kx, že to bude ax minus k s hviezdičkou x a plus k s hviezdičkou x a plus u. Čiže rozšírme tú rovnicu dynamiky plus minus kx, takže vlastne sa nič nestalo. Keď to urobíme, tak táto časť ax minus kx, pán Jenčík, je čo? No, ten riadok vyššie. Áno, čiže môžeme napísať, že to je minus am krát x plus k s hviezdičkou x plus u. Alebo keď prehodím to minus AMX na druhú stranu, tak dostanem a urobím Laplaceovú transformáciu, tak S plus AM krát X sa rovná K s hviezdičkou X plus U. Ano. A teda teoreticky, aj keď to veľký zmysel nemá, ale mohol by som si napísať, že X v Laplaceovej transformácii je 1 lomeno S plus AM z k s hviezdičkou x plus u. No. Čiže to by bolo teoreticky. Prakticky ale bude naše riadenie, keďže k s hviezdičkou nepoznáme, tak bude minus k krát x. No. K s hviezdičkou by sme poznali, keby sme vedeli a, ktoré nevieme. Takže povedzme si, že nech je u nejaké iné. Nech je u k krát x. No. Tak, aký by bol odhad stavu? No, odhad stavu by bol vtedy, keď to bude 1 lomeno s plus am a miesto k s hviezdičkou x dáme kx plus u. To by bol odhad stavu. Áno, keď dosadím, vymením toto tu. Toto poznáme, čiže to sa nemení v tom odhade. Zmení sa akurát toto. Ale samozrejme, že to nie je nič iné ako 0, lebo u sa rovná minus kx. Čiže ten náš odhadovaný stav je nulový. A teraz by ma zaujímalo, aká je chyba medzi stavom a jeho odhadom. Ano, čiže odčítam od tejto prvej rovnice túto druhu. X minus x so striežkou je 1 lomeno S plus AM. Tie účka sa mi tam vykrátia a v zátvorke mi ostane len K s hviezdičkou minus K, to celé krát X. No, takto. No a ja si označím si nejaké K s vlnovkou, že bude chyba medzi Kčkom a tým Kčkom s hviezdičkou. No. Čiže na ľavej strane mám chybu medzi stavom a jeho odhadom a na pravej strane mám 1 lomeno S plus AM a tu nás toho K s hviezdičkou minus K mi vyjde minus K s vlnovkou, čiže celé to dám minus
k krát k s vlnovkou krát x. A ako bude vyzerať, pán Malinič, z tohto naspäť diferenciálna rovnica? Čiže keď to vynásobím s plus am a urobím spätnú laplasovú transformáciu, čo dostanem? Dostanem s krát e plus am krát e sa rovná minus k s vlnovkou x, a teda spätnej laplasovej transformácii s krát e je čo? Čiže e derivované, a toto dám na druhú stranu, sa rovná čomu? Minus k s vlnovkou krát x a ešte minus am krát epsilon. Čiže toto je diferenciálna rovnica, ktorá mi opisuje správanie sa chyby medzi procesom a jeho, medzi výstavom a jeho odhadom a chyby medzi parametrom a jeho odhadom. A teraz by ma zaujímalo, kedy bude táto diferenciálna rovnica, kedy bude stabilná. Ako mám zvoliť k s vlnovkou tak, aby toto bolo vždy stabilná diferenciálna rovnica. A použijem na to Ljapunovovú teóriu stability. Čiže kto si pamätá staré jednotky Ljapunovovú teóriu stability? Čiže čo hovorí Ljapunov? Ljapunov hovorí asi následovné. Keď budem mať autonómny systém, na ktorý nepôsobia žiadne vstupy, nejaký nelineárny, tak ten systém je stabilný iba vtedy, len vtedy, keď začnem z nejakého okolia rovnovážneho stavu, tu na je rovnovážny stav, keď sa začnem hýbať z jeho okolia, tak nikdy neprejdem cez túto veľkú kružnicu. Vtedy bude systém stabilný, áno? Čiže keď začneme v nejakom delta okolí, tak v ľubovoľnom čase ostaneme v nejakom epsilon okolí. To je Ljapunová stabilita. A ďalej hovorí, že asymptotická stabilita je taká, že nielen, že ostanem v epsilon okolí, ale pôjdem do nuly v čase nekonečno. No, čiže keď to vrátim, keď začnem v nejakom delta okolí, tak najprv tu budem všelikde pobehovať, ale v čase nekonečno sa vrátim sem. Čiže to je asymptotická stabilita. A potom je tam ešte asymptotická stabilita vo veľkom, že to platí pre ľubovoľný, že to, tá delta môže byť ľubovoľne veľká, že to platí pre všetky počiatočné stavy. A na to, aby sme mohli vyšetriť stabilitu z týchto definícií, tak si definujeme Ljapunovú funkciu. Ljapunová funkcia hovorí nasledovne. Čiže kandidát na Ljapunovú funkciu V, ktorý závisí od stavov X, musí byť spojitá funkcia a musí mať spojité derivácie vzhľadom na X. To je prvá vec. Druhá vec, táto funkcia musí byť vždy kladná, ak X nie je nulové. A bude nulová len vtedy, keď všetky X sú nulové. A tá tretia, že jej derivácia podľa času je záporná, alebo negatívne definitná, alebo aspoň, že je nekladná, že niekedy bude záporná a niekedy bude nulová. A najčastejšie sa ako Ljapunová funkcia používa suma štvorcov stavov alebo vážená suma štvorcov stavov a tak ďalej. No, a ak nájdeme takúto funkciu V, tak Ljapunov hovorí nasledovné, že tento náš systém, ktorý študujeme, je stabilný. Ešte raz, čo to znamenalo stabilný? Že ostane v nejakom okolí. Áno, iba stabilný. Že je stabilný vtedy, keď tá derivácia podľa času je menšia rovná nule. To znamená, že ten stav pomaličky sa bude tlačiť niekam, ale môže ostať aj na nejakej krúžnici, keď bude tá derivácia rovná nule. Tak nepôjde donútra. A systém bude asymptoticky stabilný, keď tá derivácia bude menšia nule. Ano. Asymptoticky stabilný vo veľkom, keď to platí pre každú počiatočnú podmienku. Pardon. Takže ešte raz, ak nájdeme
takú funkciu V, ktorej derivácia podľa času bude menšia ako 0, tak garantujeme stabilitu týchto diferenciálnych rovníc. A poďme sa teraz pozrieť. Poďme sa teraz pozrieť naspäť do TAR trojky. A budeme tvrdiť, že nájdeme takú Lyapunovú funkciu v tomto tvare. Čiže Lyapunová funkcia bude funkciou chyby epsilon a bude funkciou chyby odhadu parametra k a bude to kvadratická funkcia e na druhú lomeno 2 plus k na druhú lomeno 2 a ešte je tu aj nejaký parameter gamma. A na to, aby to bola Lyapunová funkcia, musí byť toto všetko kladné, čiže aj gamma musí byť kladná. Čiže skúsme si takúto funkciu. To je náš kandidát. Čiže ak by tá naša Lyapunová funkcia V bola v tvare epsilon na druhú lomeno 2 plus k s vlnovkou na druhú lomeno 2 gamma, kde gamma je pozitívna, tak toto spĺňa predpoklady pre V. To znamená, je vždy kladná pre ľubovoľné epsilon a pre ľubovoľné k a je nulová len vtedy, keď epsilon a k sú rovné nule. Čiže to je tá prvá podmienka. A druhá podmienka je, že derivácia V podľa času má byť menšia ako 0. Ak to bude platiť pre túto funkciu, tak máme garantovanú stabilitu. Asymptotickú stabilitu, lebo je tu menšia ako 0. Čiže čomu sa rovná derivácia tohto podľa času? Samozrejme, Ečko aj Káčko sú funkcie času. No. Takže, pán páče sa, dv podľa dt sa rovná. Zderivujem Ečko e na druhú lomeno 2 podľa času. Čo dostanem? Skoro. Áno, čiže... Nie, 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 toto ma ešte nezaujíma. Toto. Keď... Čiže... Derivácia je 2e. Je 2e, lomeno 2 je e. Dobre. Ale e je funkciou času. Vy ste zatiaľ zderivovali iba vonkajšiu funkciu. Vy ste zderivovali len niečo na druhu. To je toto. A teraz krát derivácia čoho? Toho samotného? Nie, to na druhu to už máte. Takže Ečka, čiže DE podľa času. A ten druhý člen? To je zložená funkcia, lebo E je funkciou času, ale zároveň ho máte na druhu. Ano. Máme a potom ešte plus dk podľa... Krát. Za krát. Áno. Dk podľa d. Tak. Dobre. Derivácia e podľa času je tu. Súhlasíte? To je dE podľa dt. Dobre. A dk podľa dt, k s vlnovkou podľa dt, káčko sme mali s vlnovkou definované ako k minus k s hviezdičkou, že? K s hviezdičkou je konštanta, káčko je funkcia času, čiže derivácia konštanty podľa času je 0, čiže je to vlastne len k derivované. Dk podľa dt. Takže poďme si tam dosadiť. Čiže slečna Peterková, keď dosadíme za Ečko, čo dostaneme? Čiže toto je E derivované, hej? Čiže E krát E derivované mi dáva čo? Minus AM krát Y na druhú. Čiže, áno. EK s vlnovkou X, dobre. A tento opíšeme. Čiže je to plus 1 lomeno gamma K s vlnovkou krát K derivované. Má to byť menšie ako 0. Pán Baluch.
Toto môže byť niekedy väčšie ako 0, tento člen minus AM epsilon na druhú? Nie. Nie, prečo? Lebo AM je kladné, to sme si my povedali. A epsilon na druhú je kladné vždy. Čiže keby to vyzeralo iba takto, tak by to bola Lyapunová funkcia. Pretože jej derivácia podľa času je záporná. Okrem prípadu, že epsilon je nulový a vtedy bola nulová. Perfektné. Čiže ak dokážeme, že toto bude rovné nule, tak sme vyhrali. Tak to dokážeme. Čiže povedzme si, že je to rovné nule. Čo z toho bude platiť? Bude platiť, že E krát K s vlnovkou krát X by sa muselo rovnať 1 lomeno gamma K s vlnovkou krát K derivované. K s vlnovkou môžeme vykrátiť a dostaneme predpis, ktorý hovorí, že derivácia parametru regulátora K je rovná gamma krát E krát X. A niekde sme mali ešte napísané, že E je rozdiel medzi X-om a X-om so zobáčikom a že X so zobáčikom sme si povedali, že je rovný nule, tak E je vlastne to isté ako X, takže je to gamma X na druhu. Čiže ak budeme adaptovať parameter regulátora K podľa tejto diferenciálnej rovnice, tak uzavretý regulačný obvod bude stabilný. Asymptoticky stabilný. Ano. Čiže toto je, toto tu, K derivované sa rovná gamma X na druhu, je zákon adaptácie, ktorý mení parameter regulátora na základe výstupu, alebo teda stavu. Čiže ukážme si, ako by to mohlo vyzerať. Ako by toto, čo sme napísali, mohlo vyzerať. Čiže čo tu vidíme? Čiže majme ten náš systém 1 lomeno S minus A, tu je schovaný. Dobre? Z neho zoberieme výstup a vynásobíme ho káčkom minus 1, čiže dostaneme tu na minus k krát x a vrátime naspäť. Žiadaná hodnota je nulová. A čo robíme pre to káčko, aby sme získali? Káčko, zoberieme x, umocníme ho na druhú, vynásobíme ho gamou a zintegrujeme. Áno, lebo káčko nie je nič iné ako integrál gamma x na druhú. Plus nejaká počiatočná podmienka, plus k0, ktorú nevieme. Ja som si tú počiatočnú podmienku dal nulovú. Máme tu integrátor s počiatočnou podmienkou. Čiže ešte raz, x na druhú krát gamma, to celé integrované mi dáva káčko. Káčko vynásobím s x-om, vynásobím ho minus jednotkou, minus k krát x a posielam naspäť do procesu. No. Čiže keď si zvolím, čo si môžem voliť a čo nesmiem? Čiže povedali sme si, že Bčko musí ostať jednotkové, lebo tam máme AX plus U, takže B budem nechávať. Ale Ačko môžem zmeniť ľubovoľne a počiatočnú podmienku môžem zmeniť ľubovoľne. Ano, čiže keď to skúsim, čo viem pre tieto. Tak vidíme, že naozaj máme tu náš stav. Stav ide do nuly a riadenie postupne ide tiež do nuly. Ak zmením Ačko, urobím z toho stabilný systém, čiže dám si sem minus jednotku, teraz to bude S plus A, a spustím, tak to bude akurát jednoduchšie, ale zase je v nule. Ak by som si, povedzme, zmenil gamu, gamou môžem prestavovať v podstate rýchlosť toho regulátora, rýchlosť adaptácie, uvidíme, čo to urobí teraz, tak stav sa dostal rýchlejšie do nuly. Takže takto vyzerá zákon riadenia.
urobený bez S-funkcie, ale pomocou jednotlivých jednoduchých blokov, aby ste to názornejšie videli. Samozrejme, ak by ste to chceli implementovať, možno by bola lepšia S-funkcia. Dobre. Čo, ak by sme robili analýzu, nebudeme ju robiť, len aby ste vedeli, že čo, ak. Tak prvá vec, táto metóda nám naozaj bude garantovať stabilitu pre ľubovoľnú hodnotu parametra A. Ale káčko sa nám nedostane na tú hodnotu, ktorú by sme očakávali, lebo káčko by sa malo dostať na hodnotu A plus AM. Ale bude to závisieť od počiatočného stavu a od počiatočnej hodnoty integrátora, kam sa káčko v skutočnosti dostane, a teda vo všeobecnosti nebude platiť táto rovnica, a teda nepôjdeme presne na ten pól, ktorý sme si zvolili.